Dámy a páni, ako môžete vidieť, je piatok večer. Takže čo iné sa dá robiť, než samozrejme dať si quiz, dámy a páni, quiz na inteligenciu. Budeme tu mať nejaké otázky, vidíme, či to bude ťažké. Máme to také pozoranie prijať. Neviem, ako ma to napadlo, ale však fajn. Keďže už fakt nemám čo točiť, tak natočím toto. Môj vek, 15, aby som 13, 12, 15 je fajn. Viete čoho? 15 lajkov znie fajn, tak dajte like. Ok, radi by sme nás poznali lepšie, moje pohlavie, tak iné, ja som youtuber. A moje záujmy, do čo tam naklikám, keď to nie je pravda, ja som youtuber. Ok, kvertime na mé a uvidíme, aká to bude kvalitka. Kamo, čo? Hneď, dobre, už som to vypol, ten soundtrack, dobre, sú tu také úrovne. Fúha, to už som predýchal už teraz. No, čo, začíname, no. Amen, tma. To čo je? Ja si vybrám otázku. Ktorá rastlina je na obrázku? Kámo, ok, tak už hneď mi zaveria mozog ako na začiatok. Čo bol za otázku? Dobre, však možno ďalšie budú ľahšie. Dáme tu ďalšiu otázku futbalovú, alebo šport. Dáme to. Ale dáme si šport. Kto je Neymar? Ok, ja končím. Normálne ja idem prečo stať. Jak môžeš dať otázku? Kto je Neymar? Čiže toto je quiz pre dorostencov do 6 rokov. Kámo, to takéto otázky, jak to budú. Ktorý vták je na obrázku? Čo? Jak? Kámo, však toto je fakt akože pre nejakých ľudí s Downovým syndromom. Ako z tohto sa nerabí sranda, ale ja som dal ešte, že 15 vek. Že ako ja by som toto by malo byť na mojej úrovni. Ktorá mesožravá ryba je na obrázku? Aha, pozor sa. Ty kokos, 50 na 50, jak milionára. Dáme si toho, nemám na výber. Akože teraz to dá? Aha, mám na dve, no tak to štúka, tak asi treska to nebude, treska z teska. Som nemal na výber, no potom také pomocníky. Ktorým si to ovocie pokrýta pizza Havaj? Kamo, dobre. Na čo robili tie pomocníky? To čo je, brácho? Prečo má tá hra leaderboard? Kamo, nádych. A výdych. Ešte jedna takáto otázka a založím normálne novú sériu. Ako sa nazýva inštitúcia, ktorá zbiera a ukladá tlač pre písanie všeobecné použitie? No múzeum to asi není. Dobre, kamo, ty čo pozráte Fifka, tak viete túto referenciu. Založím vám novú sériu na tomto kanáli a tá séria nesie názov Trash útorok. Pre ľudí, čo nevedia, tak každý rok tam video z nejakej úplne náhodnej, dementnej hry. Ok, už len niečo z polovici, takže som rád, že trochu to bude u konca. Aké je hlavné mesto Slovenska? Dámy a páni, toto je nápolaž, akože jak sa môžeš spýtať 15-ročné, aké je hlavné mesto Slovenska, akože máme jedno spolužiaka, ale to je extrém. Kamo, ok. Som top 1000! Som top 1000 na Slovensku, quizy, ani sa ma nič nepýtaj. Ako sa nazýva organizovaná skupina včiel? Kamo, mafia, bráško. Ale nie je to roj, akože toto si vám predstaviť, že by nejaký ovediteľ si nevedeli. Iž to nesúdim. Ale je to divné, dámy a páni. Okay, ako ďalšie sú dáme tieto filmy na ľavo. Ako sa volá hlavný protagonista filmu Snad doma? Alvin, bráško. Ten Chipmanko, ne? Videli ste ten film? Lebo ja nie. Ale viem, že tam bol, to je hlavné. Ok, máme tu ešte jedno kino, to dám. Z ktorého seriálu je táto postavička? Jaký kočkopes? Kamo to robil tieto otázky a končím. Ešte, že posledná otázka je to za mnou, lebo ja som dostal asi 4 rakoviny. Ktorý vták je národným vtákom Dánska? Ok, priznávam sa, toto by som nevedel. Keby tam nebola tá labuť akože na obrázku, tak absolútne by som nevedel, vieš, skade by som mal vedieť národný vták Dánska, kámo. Prvá normálna otázka, kámo. Ok, je to labuť veľká, dávam to tam a už konečne tie posledné otázky, možno budú ťažšie. Čo je jargon? No druh čaju to asi nikomu není. No tak akože je to draho, kámo, ale keby to nebol ten obrázok, tak kámo ani neviem. Ktorý z nich môže žiť v teráriu? No ktorý z nich? Lev, pes, leguán zelený alebo medved? No tak asi leguán zelený, nie? To je tiež taká otázka. Čo mňavka? Ok, kámo, ja končím. Jakže čo mňavka? No mačka, pes alebo koň? Ty kokos, fakt. Toto sú také otázky, že je mi zle z toho. Ideme na ďalšiu. Aké zviera na obrázku? No, tak asi koala, ne? Tak asi medvedia to nebude, ne? Dvojitá otázka, ale čo dvojitá otázka? Ktorá z týchto druhov zeleniny je jeden z najznámejších prvkov Halloweenu? Tak asi tekvica, nie mrkva. Ok, to bolo ľahšie. A teraz bude ešte jedna otázka, ne? Teraz dám pokračovať a bude to ešte jedna? Áno. Kdyby našiel veľkú sfingu? No, asi v Egypte, kokos. Ale tiež by to možno nejaké ľudia nevedeli, nevieme, no. Ok, som všechno vieť. Ale teraz som... Kde som? Kamo?
Som top 900! Ok, kámo, musíme sa radovať aj z maličkosti. Máme nový bonus. A máme tu... Nie je ešte úplne dokončená. Máme tu bonusovú otázku. Ok. Kto je... Kámo, ne. Jak si sa ma mohol opýtať, kto je Cristiano Ronaldo? Dobre, ja končím. Ja som tak rád, že to končí, táto prvá úroveň. Ja sa iba nakúknem do tej druhej úrovne, že čo tam je, koľko tam je úloh, tak to dáme ako niekedy na budúce, lebo už ani hlasivky nemám z toho učenia, lebo som tak rád, že som top 900 na Slovensku kvízy, kokos. Tak to by chýbalo, že? Ok, dúfajme, že tam nebude veľa úloh, no to si zo mňa rob. Ešte nakoniec videa, ak si stalo tu, tak nezabudnite hodiť odber, aj like, dať nejaký pekný komentár. Čus!